som naozaj vyštudoval dejiny slovenskej literatúry, na to som sa špecializoval od skončenia vysokej školy. Potom som si postupne som si pribral aj ďalšie literatúry, predovšetkým maďarskú literatúru, ktoré som sa začal venovať aj z takého porovnávacieho hľadiska, pokiaľ išlo aj o literatúru 19. storočia, čo je vlastne formovanie novodobých národov a národných kultúr v strednej Európe. Ale takým paralelným mojim životom bolo vlastne od začiatku, že som sa pokúšal pôsobiť nejak na verejný dosah spoločnosti alebo na verejnosť, čo znamená, že som si začal uvedomať svoju pozíciu nielen ako literárneho vedca, ktorý si niekde skúmal v archíve, alebo univerzitnej knižnici alebo v Sečeni o knižnici v Budapešti a venuje sa aj svojim úzkým odborným záujmom, ale že keďže to bolo najmä v druhej polovici 60. rokov, kedy spoločnosť sa aj v tom totalitnom režime začala si liberalizovať a otvárať, tak som sa čím ďalej tým viac zapájal do verejného života. Od 60. rokov som sa angažoval v takých, dá sa povedať, štruktúrach, ktoré chceli nejakým spôsobom ten režim nie doslova zvaliť samozrejme, ale nejakým spôsobom teda reštrukturalizovať, je nepovedané. Potom krachu tohto experimentu tzv. Socializmu s ľudskou tvárou sa spoločnosť zase v Československu, dá sa povedať, uzavrela, bola to zatvorená spoločnosť do toho ideologického geta. A v tých 70. rokoch som sa znova venoval viac literárnej historiografii a literárnej vede ako nejakému verejnému pôsobeniu. Ale v 80. rokoch už tá spoločnosť v Československu, najmä v druhej polovici, sa čím ďalej tým viac nejako, že sa nabúrával ten taký tvrdý, konzervatívny, rigidný komunizmus alebo socializmus, ktorý tu fungoval, tzv. Reálny socializmus, a dalo sa v ňom nájsť nejaké priestory, v ktorých trošku sme to myslenie, tak povedať, slobodné myslenie roztláčali. Ja som bol vtedy dávnikom pôsobil som naďalej v akadémii ako vedecký pracovník, ale bol som dávnikom zväzu spisovateľov, bol som šéfredaktorom časopisu Slovenské pohľady koncom 80. rokov, ktorých sme už teda tie liberálne myšlienky pretláčali napriek panujúcej komunistickej strane a vláde. Už to vtedy išlo, lebo už každá totalita po istom čase začína byť deravá. No a keď prišiel 89. rok, tak vlastne moja angažovanosť v tých zmenách bola celkom taká spontánna, prirodzená. A vlastne hneď, hoci som mal istú zmenu v živote, že som sa stal v 89. roku po tých zmenách riaditeľom Literárno-vedného ústavu Akadémie vied, ale ako si hneď na mňa začali tlačiť, aby som sa zapojil aj do politiky. Hneď pár týždňov po tej zmene boli na mňa veľké tlaky, aby som sa stal prvým námestníkom ministra kultúry. Proste do nejakého verejného prostredia ma ako si situovali ľudia na základe tých aktivít, ktoré som predtým mal. A potom na jar prišla ponuka jedného pekného dňa som bol na jarnej lyžovačke, kde telefonovali z ministerstva zahraničných vecí niekedy koncom marca v 90. roku, že minister by ma chcel osloviť, či som prijal ako veľvyslanca Maďarskej republiky. Tak to už bola taká ponuka, na ktorou som začal uvažovať vážnejšie, dovtedy som sa pokúšal všetky tie verejné ponuky ako si nechávať bokom politické. No a potom som sa niekedy v priebehu apríla rozhodol tú pozíciu prijať s tým, že som chcel ešte dokončiť svoju prácu aj v akadémii a koncom júna som teda odišiel. Ešte som nevedel, že budem posledný československý veľvyslanec v
Budapešti. Niekedy v marci, ešte predtým, bolo také stretnutie spisovateľov v Prahe, Maďarská pošty, Arpad, Göns, Konrad a ďalší, asi 6-7 spisovateľe. Ja som s nimi tam vítal na takej diskusii panelovej. A po tej diskusii sme mali také priateľské posedenie a Arpad mi hovorí, ty by si mal prísť za veľvyslanca z Československa do Budapešti. A ja mu hovorím, to by si ale ty musel byť prezident Maďarskej republiky. Ja o mesiac a pol sa ostal prezident a ja som dostal tú ponuku, ale to som naozaj neorganizoval, to bolo také čaro nechceného. Aj keď už o Arpadovi Žilce sa vtedy už v takomto kontexte hovorilo, ale teda moja pozícia ešte nebola takto fixovaná, aj som na to, priznám sa, som na to tak nemyslel. Ja som sa teda celý svoj odborný a taký verejný život naozaj zapodieval slovensko-maďarskými vzťahmi, paralelne s tým, ako som sa venoval špeciálne výskumu význam slovenskej literatúry, literárnej politiky, kultúrno-politického myslenia. Takže istým spôsobom som, dajme tomu, že mal túto odbornú prípravu na ten post a okrem toho som mal samozrejme v tom Maďarsku veľmi veľa priateľov, dobrých známych kamarátov, ktorí už boli vo verejnom živote, respektíve v politike, najmä v tej strane, liberálnej strane slobodných demokratov, ale aj vo Fidesi, čo boli vtedy moji takí mladí kamaráti, s ktorými som hrával tenis, keď som tam mal dokonca klub v tej rezidencii veľvyslaneckiej, samozrejme aj v MDF a v ďalších stranách, ale v týchto dvoch, troch osobitne som mal teda, tak povediac, dobrých priateľov, takže svojím spôsobom sa mi tá politika v úvodzovkách, teda diplomácia v tom čase na začiatku robila dobre, a keďže som predsa len bol nováčik v diplomácii, tak som si myslel, že s týmito kontaktami a s týmto dobrým zázemím v Maďarsku a v maďarčine, že sa mi skrátka podarí nejaký priam historický prielom Slovensko, najmä slovensko-maďarský, ale tým aj československo-maďarských vzťahov. Táto eufória tak trvala asi pol roka, rok. Samozrejme, keď každý týždeň sa stretáva veľvyslanec s prezidentom tej republiky, v ktorej je veľvyslancom, tak to je teda doložka najvyšších výhod pre toho veľvyslanca, a pravda je tá, že sme s Arpadom Žilcom boli naozaj veľmi peknom priateľskom vzťahu, na ktorý život vlastne spomínam až sentimentálne. A bol to istý taký bonus môj v tej práce, aj to, že som v tom prostredí teda sa cítil, dá sa povedať, ako ryba vo vode, čiže ja som, dajme tomu, bol aj pre mnohých mojich kolegov veľvyslancov tak povedať cenný, lebo som mal informácie z prvej ruky, také, ktoré oni v žiadnom prípade sa nemohli nejako dostať, takže v tomto som bol taký, povedal by som, výnimočný trochu. A na druhej strane potom 89. roku treba povedať, že Československo a najmä teda prezident Havel, to bola istá legenda už, takže byť československým veľvyslancom, to bola taká naozaj doložka najvyšší do lepšej spoločnosti, aby som tak povedal. Takže malo to svoje čaro, pokiaľ sa tie vzťahy samozrejme nezačali tak približne v priebehu roka. Asi začalo proste sa v tých vzťahoch vytvárať napätie. Samozrejme ten prvý taký ukážkový napätia bol najmä Gabčíkova Naďmaroš a Gabdále. Tomu sa môžeme dostať, ale ja hovorím, že to bol môj taký vstup do verejného života, taký veľmi aktívny, lebo vlastne svojím spôsobom veľvyslanec, československý veľvyslanec, ešte keď bol Slovák v Budapešti, tak bol dosť takou integrálnou súčasťou aj vnútornej politiky československej a slovenskej. Čiže ja som bol vo veľmi blízkom kontakte s československými a najmä slovenskými politikmi. Na tým som bol vlastne vťahovaný do toho prostredia aj vnútornej politiky.